Keby som vedel tak žiť, ako sa mi občas podarilo urobiť umelecké dielo, tak by som bol na tomto svete spokojnejší. Som presvedčená, že umenie má tú silu meniť svet. Ja som sa nemusel rozhodovať. Zdalo sa mi nepatrične robiť čokoľvek iné. Zaoberám sa zberateľskými vecami. Verejným priestorom. Textilom. S figurou. Ekológia. Zvuk. Kinetika. S každou vecou musíte zápasiť. Pochybnosti. Čistky v zväzoch. A už bolo po slobode. Keď netrúfáte si, ten vesmír si vás obíde. Človek sa musí dostať čo najbližšie sám k sebe. To, čo je vo vás, to je najťažšie objaviť.